Nie som konfliktný typ. Väčšinou sa snažím všetko riešiť chladnou hlavou. Lenže mužské ego, to je komplikovaná vec. Občas nepremýšľaš, robíš chyby. No pri niektorých situáciách si nemôžeš dovoliť robiť chyby. Nie som bitkár. Nepotrebujem si dokazovať svoju silu pred ostatnými. Lenže nikto, žiadna krajina, žiadny systém ti nedokáže zaručiť tvoju bezpečnosť. Môžeš ale zvýšiť svoje šance k tomu, že ak raz budeš ohrozený ty, alebo tvoji blízky, tvoja rodina, tvoji priatelia, budeš vedieť, ako správne zareagovať. Učíme sa, trénujeme, imitujeme nebezpečné situácie. Lenže v skutočnom svete nepadáš na žinienky, ale na tvrdý betón. Nôž tiež nie je z gumy. Tvoj nepriateľ je skutočný. Preto ani Krav Maga nie je šport. Nemá pravidlá. Nebojujeme v ringu. Našim jediným ringom je ulica. Aj to dúfame, že sa do toho ringu nikdy nepostavíme. Občas nepremýšľaš a robíš chyby. Sú ale situácie, keď si nemôžeš dovoliť robiť chyby.